Tak, milí bratia a sestry, zase sa stretávame na uvažovanie, rozjímanie, zaoberanie sa evanjeliom, Božím slovom. Stále máme úprimný záujem hľadať podstatu vo svojom živote toho, čo je vierou, hľadať jej základy, snažiť sa nejakým spôsobom vždy urobiť krok dopredu, aj keď to nie vždy ide. Cítime aj to v týchto časoch. Sú také pohnuté časy aj s komunikáciou ohľadom rôznych obmedzení, ktoré nám prináša doba. Ale na druhej strane je to aj taký požehnaný čas, aby sme mohli hľadať aj novým spôsobom v sebe nové veci. Raz povedal jeden brat protestant v jednej americkej cirkvi, odišiel na takú duchovnú obnovu asi na mesiac a bol už po tej niekoľko desiatok, 20-30 ročnej praxi pastora bol vyčerpaný a možno aj taký aj vyhoretý a odišiel do jedného benediktínskeho kláštora, kde bol mesiac v tichu a venoval sa iba modlitbe, rozjímaniu, Božiemu slovu, málo hovoril, väčšinou bol sám so sebou ticho a hovorí, že až po nejakom týždni začali z jeho vnútra v myšlienkach vychádzať rôzne veci, na ktoré nemal čas myslieť, ktoré si nemal čas uvedomiť. Začal objavovať nové veci vo svojom vlastnom živote, aj chyby, rôzne problémy. A tento mesiac toho odídenia do toho ticha priviedlo ho k takej obnove života. Tak určite aj nás niekedy rôzne také obmedzenia životné, redukovanie niektorých našich aktivít môžu priviesť k väčšiemu hľadaniu, väčšiemu priestoru venovať sa tomu, čo v nás je a venovať sa tomu, ktorý je blízko nás, to znamená Bohu a jeho kráľovstvu. Určite to platí vždy aj o Božom slove, kedykoľvek prichádzame k písmu, aspoň na chvíľku, môže to byť pár minút pri modlitbe, 5 minút, 10 minút, ale vždy to musí byť sústredené nazeranie a premýšľanie v tichu, nazeranie toho, čo hovorí Pán v jeho slove, alebo čo sa tam deje. A vždy nejakým spôsobom nás to chvíľku posunie niekde ďalej. V inom zmysle zase brat Benedikt Grešel, kapucín, ktorý niekoľkokrát bol aj na Slovensku, pochádza z New Yorku, tak hovoril, že vždy sa venoval príprave, čítal Božie slovo, pripravoval si kázne, ale vždy čítal to slovo po úsekoch, po perikopách a potom bol na 3 dni vo väzení ako rušič verejného poriadku, keď štrajkovali alebo modlili sa ruženec pre jednou potratovou klinikou, tak bol na 3 dni zavreli za rušenie verejného poriadku a hovorí, že tam začal čítať evanjelium možno po dlhom čase naraz a celé. To znamená, nečítal po perikope, ale čítal si zrazu celého Matúša, celého Marka. Hovorí, že bol veľmi udivený proste to, ako vnímal to evanjelium inak, iným spôsobom ako vtedy, keď si možno po nejakých kúskoch pripravil nejaké svoje vlastné myšlienky, nejaké úseky, témy a tak ďalej. Čiže Božie slovo je stále pre nás veľký prameň, ku ktorému máme prichádzať s pokorou v tom zmysle, že nemá slúžiť len na podporenie našich nejakých tvrdení, na podporenie nejakých našich aktivít, ale je to prameň, do ktorého my sami máme načrieť a v tom pramení sa skrýva život. A ten život chceme objavovať. Končíme 11. kapitolu a pokračujeme v 12. kapitole. Sú to také veci, ktoré spolu súvisia. Nemuseli sa vyslovene odohrať na tom istom mieste, mohol ich evangelista radiť k sebe kvôli tomu, že sú rovnakého významu, ale to je nepodstatné pre nás, je to pre nás Božie slovo a je veľmi dôležité, aby sme vedeli z neho vytiahnuť, čo sa tam deje. Hovoríme o 11. kapitole od 27. verša, keď Ježiš prišiel do Jeruzalema a prechádzal sa po chráme, prišli k nemu veľkňazi a tak ďalej. Bolo to predtým, ako, teda potom, ako Ježiš
povyháňal ľudí z chrámu, potom preklial figovník, čiže oni videli Ježiša ako s nejakou veľkou autoritou, ktorú si sám uvedomoval, ľudí zrazu nejakým spôsobom tvrdo akoby napomenul v tom chráme tým, čo robil, že vyháňal ich z toho chrámu, tých kupcov a zvieratá a tak ďalej. A tu my chceme sa dotknúť jednej témy v tom, keď sa zrazu hovorí, oni sa pýtajú Ježiša, že akou mocou toto robíš? Skúsime to prečítať. Tu, keď sa prechádzal po chráme, pristúpili k nemu veľkňazi, zákonníci a starší ľudu a povedali mu, akou mocou robíš tieto veci? Kto ti dal moc, čiže autoritu, takto si počínať? Ježiš im odpovedal, opýtam sa vás ja na jednu vec. Odpovedzte mi na to, potom vám i ja poviem, akou mocou si takto počínam. Bol Jánov krst z neba či od ľudí? Odpovedzte mi. Ale oni si takto hovorili, ak povieme z neba, povie nám, prečo ste mu teda neuverili. Do zátvorky, čo mu mali uveriť? No, Ján hovoril o Ježišovi. Oni v neho neuverili. Ale povedať od ľudí báli sa zástupu, keďže Jána všetci pokladali za skutočného proroka. Preto dali Ježišovi túto odpoveď. Nevieme. To znamená, že nevieme. Čakáme. Uvidíme. Podľa toho, čo sa nám bude hodiť. A Ježiš odpovedal. Ani ja vám nepoviem, akou mocou si takto počínam. Čiže vidíme tam nejaký ľudský postoj, taký, ktorý by chcel s Bohom nejakým spôsobom, alebo ktorý možno ani neverí, že má dočinenia s Božím človekom, Bohom, alebo Božím posolstvom, alebo Božím slovom. A človek akoby váha, kalkuluje, čo sa mu z toho bude hodiť, čo sa mu nebude hodiť a podľa toho sa rozhodne. Toto kde si môže byť skryté v človeku. A zrazu Ježiš na to povie, ani ja vám niektoré veci jednoducho nepoviem. Čiže tu je veľmi dôležité, aby sme rozumeli, že sme vždy vystavení mať čisté, úprimné srdce bez nejakej snahy získať na svoju stranu pre svoje potreby, pre podporenie svojich vecí, Božie veci, Božie zámery. Vždy sme povolaní sa dotknúť tajomstva Boha s otvoreným srdcom bez ohľadu na to, kam nás to povedie. Čím sme úprimnejší a čím sme otvorenejší a čím sme ochotnejší urobiť istý krok smerom k Pánovi alebo otvoriť svoje srdce, aby sme ho tam pustili bez ohľadu na to, aké následky to bude mať, to znamená s nejakou vierou, tým väčší krok môžeme urobiť naozaj k skutočnému poznaniu Pána. Potom im začal hovoriť v podobenstvách. Istý človek vysadil vinicu, obohnal ju plotom, vykopal v nej jamu, na lisovanie postavil strážnu väžu. Potom ju prenajal roľníkom a sám odcestoval v ustanovený čas, poslal k roľníkom sluhu, aby prevzali od roľníkov diel z úrody vinice. Ale títo ho chytili, zbili a prepustili na prázdno. Potom znova poslal k ním iného sluhu, aj toho zbili po hlave a zneúctili. Aj iného ešte poslal a toho zabili. Ako aj mnoho iných, jedných zbili a ostatných povraždili. Mal ešte jedného milovaného syna, napokon tohto poslal k ním, lebo si myslel, budú mať úctu pred mojim synom. Ale roľníci si povedali, to je dedič, poďme zabíme ho a tak jeho dedičstvo bude naše. To je znovu ten postoj, že my by sme chceli, aby Boh bol vlastne, je to podobné, ako sme hovorili v jednom dieli o probléme ľudského šťastia. My by sme chceli mať všetko tak, ako to pasuje nám, mať to, ako by sme to chceli my tu na tomto svete si naplánovať a k tomu, keby nám Pán Boh potvrdil všetky tie veci a naplnil našu cestu. Preto si myslím aj v cirkvi, že je veľa konfliktov, aj vierovýznaní rôznych. Jednoducho nikto nevie ustúpiť, každý chce byť akoby na svoju mieru, každý chce byť svojím vodcom, možno sám sebe, skupine ľudí. Je to veľmi ťažké, ale nejakým spôsobom aj Pán Ježiš na to narážal, že v ľuďoch sa prejavovalo to, že ako by chceli povedať, že nech príde Boh, nech nám pomôže, ale nech je taký, ako chceme my. Nečítali ste tieto slova písma, hovorí Ježiš. Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným? To sa stalo na pokyn Pána, vec,
v našich očiach obdivuhodná. Tu pripomíname slovo proroka Izajaša, ktoré sme už raz niekedy spomínali, je to z 28. kapitoly, 16. verš a ďalej, Pán hovorí toto. Preto takto hovorí Pán Jahve. Hľa, ja položím na Sione kameň. Kameň vyskúšaný, uholný, vzácny, pevne zasadený. Kto uverí, nezakolíše. A potom tam sa to rozvádza ešte mnohým spôsobom. Nechceme ísť do týchto detailov. Čiže hovorí aj prorok Izaja, že Pán postaví, zasadí doslova pevne na Sione, to znamená na Jeruzaleme, čiže centre kultu, zasadí pevne uholný kameň, to znamená ten, ktorý prevezuje stavbu, drží pokope múry. Uholný kameň vzácny, hovorí, vyskúšaný, Boží hočiak vzácny, a hovorí, kto uverí, nezakolíše sa. Čiže sám Pán Ježiš sa v jednom žalme, ktorý tiež hovorí o uholnom kameni, odvoláva vlastne na to, že ten uholný kameň je on sám. Čiže my musíme takisto znovu a znovu mať to srdce otvorené na to, aby sme mali záujem o osobu Pána Ježiša, o jeho slovo, o jeho posolstvo, aby Pán Ježiš nebol nejakou takou náboženskou hračkou v našich rukách, alebo akoby nejakým takým hrdinom nášho náboženstva, hrdinom nejakého nášho náboženského príbehu, ale aby on bol našim pánom, tvorcom, počiatkom, tým, ktorý nás vedie, ktorý rozhoduje, ktorého počúvame. Toho chceli chytiť, ale báli sa zástupu. Poznali totiž, že to podobenstvo povedal o nich. Preto ho nechali a odišli. Potom vyslali k nemu niektorých farizejov a herodiánov, ktorí ho mali podchytiť v reči. Keď prišli, povedali mu: Učiteľ, vieme, že si pravdivý a nedbáš na nikoho, lebo nehľadíš na osobu človeka, ale ceste Božej učíš podľa pravdy. Dovolené je dávať daň cisárovi a či nie, dávať a či nedávať. Ježiš poznal ich pokrytectvo a povedal im: Čo ma pokúšate, prineste mi denár, aby som si ho poobzeral. A oni priniesli. Tu im povedal, či je tento obraz a nápis. Do zátvorky. Každý cisár, keď razil mince, bola tam jeho podobizeň a mal na hlave vavrínový veniec. To znamená, bol to symbol bohov. Cisár zobrazený ako syn Boha, alebo syn Boží, alebo potomok Boží. A oni kľudne tie peniaze im nesmrdeli, pretože dalo sa za ne všeličo kupovať. A bola na nich zobrazená vlastne modla, to, čo oni zavrhovali. A oni priniesli, tu im povedal, či je ten obraz a nápis. Odpovedali: Cisárov. Ježiš im povedal, tak potom odovzdajte, čo je cisárovo, a Bohu dajte, čo je Božie. Vidíte? Jaké to je, že človek by chcel mať všetko, aj spojiť všetko. Aj my to máme. Máme, žijeme vo svete. Boh nám nezakazuje žiť vo svete, používať financie aj Európskej únie a tak ďalej. Ide len o to, aby sme neboli pokryteckí v tom. Aby sme nepovedali, že tu nám peniaze vyhovujú a tu nám zrazu nevyhovujú, lebo sú nesveté. Čiže Pán Ježiš chce, aby sme vedeli naozaj, že toto je svet, ten musíme vždy brať s istou rezervou, či sú to dobré veci alebo nedobré. My nechceme brať zo sveta s rezervou len zlé veci. To znamená odsudzovať svet, že má liberálne názory, odsudzovať svet, že potiera nejakú kresťanskú tradíciu, odsudzovať svet, že kazí ľudí a kazí mládež, a zároveň milovať svet a vychutnávať si, čo je jeho. Všetko, čo sa dá užiť blahobytne, ale si to posvetiť svojim možno nejakým kresťanským spôsobom života. Není to také jednoduché. Hovorí sa, že Boh miloval svet. To znamená, my nemáme milovať svetskosť, ale máme milovať ľudí. Bez ohľadu na to, či sú svetom, svetskosťou, zo sveta, či sú to Boží ľudia alebo neboží ľudia. Prišli zase k nemu Saduceji, ktorí tvrdia, že miec z mŕtvych vstane, a pýtali sa ho: Učiteľu, Mojžiš napísal, že ak niekomu umrie brat a zanechá manželku bez detí, aby si jeho brat vzal vdovu po ňom a vzbudil potomstvo svojmu bratovi. Tak bolo 7 bratov. Prvý sa oženil, zomrel, ale nezanechal potomka. Vzal si ju druhý brat, i on zomrel, ale ani on nezanechal potomka. Tretí podobne. A tak všetkých 7 ju malo a nezanechalo potomka. Po všetkých naposledy zomrela aj žena. Pri vzkriesení, keď vstanú z mŕtvych, koho bude tá žena? Lebo 7 ju mali za manželku.
Ježiš im riekol. Počúvajte dobre. Ježiš im riekol. Či nie preto sa mýlite, že nepoznáte písma ani Božiu moc? Vidíte, jak sa tí ľudia pohybovali v náboženstve. Jak by im chutilo žiť si tu nejaké krásne, prekvitajúce náboženstvo bez nejakých dosahov na budúcnosť skriesenia napríklad. A Ježiš povie, nepoznáte Božiu moc ani písma? Židom, ktorí žili z písma, povedal, nepoznáte písma? Nie preto sa mýlite? Lebo keď vstanú z mŕtvych, nebudú sa ani ženiť, ani vydávať. Budú ako anjeli v nebi. To nikto nechce. Ľudia, keď sa zamilujú, tak majú predstavu o nebi, že budú len s tým človekom tam na veky. Ale byť ako anjeli v nebi a hľadieť na Pána, tvorcu života, nikto nespomína. Všetci sa lúčime navždy, že sa raz stretneme s našimi blízkymi, čo je chvalihodné a to nepotierame. Málo kto napíše na náhrobný kameň, že uvidíme spoločne Pána. To nám bude nejakým spôsobom zmyslom života. Ako by aj človek na zemi, aj náboženský zálený človek niekedy nechcel vidieť to, že zmyslom života je Pán. Nie len kresťanský spôsob života, kresťanská rodina, kresťanské spoločenstvo, kresťanská kultúra, kresťanská mládež. Pán Ježiš je princípom života. O jeho musíme vo všetkom hľadať, bez ohľadu na to, či žijeme tak, v takom stave. Čo sa však týka zmrtvých stania, či ste nečítali v knihe Mojžišovej v odseku o kríku, ako mu Boh povedal, ja som Boh Abrahámov, Boh Izákov a Boh Jakubov. Boh nie je Bohom mŕtvych, ale živých. A Ježiš dodal Židom, Saducejom, povedal, veľmi sa mýlite. I pristúpil ktorý si zákonník, ktorý vypočul túto hádku a keď videl, že im dobre odpovedal, opýtal sa ho. No, farizej bol rád, zákonník, možno bol farizej, bol rád, že nemal rád zase Saduceov, tak sa mu páčilo, že im dobre odpovedal. Ktoré prikázanie je prvé zo všetkých? Ježiš mu odpovedal, prvé je toto. Počuj Izrael, Pán Boh náš je jediný Pán. Preto milovať budeš Pána Boha zo svojho celého srdca, z celej svojej duše, zo všetkej svojej mysle a zo všetkej svojej sily. Druhé je toto. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Iného väčšieho prikázania nad tieto niet. To znamená, Pán je na prvom mieste vo všetkom, čo sme schopní vyprodukovať. Ako by sme povedali, že všetko je pre Neho. To je také zvláštne, že Pán postaví blížneho nám na roveň. Ale Pána postaví nad všetko ostatné. To znamená, ako by nám nič neostalo, len milovať Pána z celého srdca a potom nám ostane už len my. Ale máme aj blížneho milovať ako seba. Strašne málo priestoru tam ostane pre tie naše plány, pre tie naše možno nejaké ľudské túžby, ako by Boh chcel povedať, že on je naplnením všetkého. Úplne naplnením všetkého. Iného väčšieho prikázania nad tieto niet. Zákonník mu hovoril, dobre učiteľu, podľa pravdy si odpovedal, že jediný je a že okrem neho niet iného. A že ho máme milovať z celého srdca, z celého rozumu a z celej duše a zo všetkej sily a že milovať blížneho ako seba samého je o mnoho viac ako všetky zápalné aj ostatné obety. Keď Ježiš videl, že rozumne hovoril, riekol mu, nie si ďaleko od Božieho kráľovstva. A už nikto sa ho neodvážoval spýtovať. To je zvláštne tiež, pripadá mi všetky tieto komunikácie, či to boli Saduceji o vzkriesení, či to boli Židia ohľadom Jána Krstiteľa, či to bol zákonník ohľadom, aj keď ten obstal asi najlepšie, ohľadom prikázania Božieho. Všetky tieto tri akoby otázky komunikovať s Pánom, hľadať nejaké dôvody, zápletky, akoby to, čo to hovorí písmo, že ho pokúšali v reči. Niekedy to môžeme aj my takýmto spôsobom vidieť, takto byť zvedaví. Mi pripadá, že všetky tieto veci akoby sa snažia vydiskutovať s Bohom také podmienky, aby to bolo šité nám na mieru.
Nie jednoducho prijať jeho podmienky a uveriť mu, ale jednoducho si to vydiskutovať nám na mieru. Keby sme mali napríklad, keby nám pán dal také podmienky, že máme chodiť do kostola, máme sa trikrát denne pomodliť, máme robiť nejaké dobré skutky, joj, tak by sme mu všetko toto spravili, keby toto všetko ostatné, čo nám chutí, nám dovolil robiť. Je to podobné, ako keď sme spomínali Harolda Hilla, ktorý keď chcel prestať fajčiť a sa modlil, že chce prestať fajčiť, a keď sa ho pán opýtal, že skutočne chceš prestať, a vtedy Harold si uvedomil vlastne, ako na tom je, a povedal, že nie, pane, keby si mi to dovolil a keby ti to nevadilo, toľko by som fajčil, až by sa mi z uši dymilo. Je to, čo človek v sebe cíti, že to chce. Je to podobné, ako raz bol taký vtip, neviem, či mám hovoriť vtip, ale môže to vystihovať niekedy mentalitu človeka. Sa hovorí taký vtip, že počul som taký vtip, že Mojžiš sa vrátil z vrchu, kde dostal tabule zákona, a hovorí Židom, že Boh chcel 40 prikázaní, a Židia, že wow, ale ja som ich zjednal na 10. Oh, ale 6. zostalo. Oh. Je to trošku také necitlivé, čo som teraz povedal, ale kde si to vystihuje tú našu povahu, že jak by sa nám dobre plnilo také tie banálne veci, ako že dvihnúť sa a ísť na hodinu do kostola, to by sme prežili. Jak by sa to dalo niečo dať chudobným, keď nám aj tak z toho nechýba, v podstate dáme ľuďom, čo sa nám zvýši. Jak by bolo dobre možno dať niečo do zvončeka, prispieť na kostol, však z toho až tak neschudobneme. Hej, ale dať Bohu život, zrieknúť sa veci, ktoré možno by sme chceli, aby vyplnili naše šťastie, a veriť Bohu, že to, čo hovorí, je pravda, a ísť za tým slovom a podrobiť svoj život jeho vláde, že skutočne je investícia, ktorá sa oplatí, to už je niekedy ťažšie. A preto sa potácame ako kresťania, motáme sa kdesi, nie sme na tom dobre, sme takí nespokojní, robíme veci, ale nie sme si istí, či je to dobre. Mi to pripadá, ako keď sme čítali z proroka Izajaša, keď hovorí, že zasadím pevne tento svoj uholný kameň tu na Sione, kto uverí, nezakolíše sa, mierou urobím právo, váhou spravodlivosť, útočište lži však uchytí lejak a na úkryt vyrútia sa vody a tak ďalej. A zrazu pán hovorí, ako keby bol ten kameň taký, že kto ten kameň nepríjme, darmo bude na tom Sione sa modliť. Vyzerá to takto, že bo krátke je lôžko, nemožno sa vystrieť, a prikrývka úzka, nemožno sa prikryť. Hej? Čiže nejakým spôsobom tam prorok hovorí, akoby pán tlmočí také obrazy rôzne, že máme to náboženstvo, ale cítime, že nedáva nám to, čo by sme chceli. Snažíme sa byť dobrí, aj všetko robiť tak, ako to veríme, že to máme robiť, aj tak nie sme spokojní. No niekde je tá chyba, že pokiaľ ten život nedáme pánovi a neuveríme mu a nebudeme to slovo čítať, aby sme naozaj v srdci prijali, čo on hovorí, tak nikdy nebudeme spokojní, lebo len keď pán príde, len keď on dostane ten priestor v našom srdci, ktorý mu patrí, tak vtedy príde tá úľava. Čiže skôr ako zamerať sa na to, že čo by sme mali dobrého robiť, a aby sme boli aj spokojní, aj Bohu dali, čo je jeho, mali by sme skôr rozmýšľať nad tým, ako sa stať jeho učeníkom. Ako skutočne sa denne zaoberať Božím slovom tak, aby sme naozaj nasledovali pána, aby sme mu naozaj patrili a verili mu bez ohľadu na to, ako sa nám to bude momentálne vynahrádzať vo veciach, po ktorých možno tu na tomto svete túžime. Tak pán Boh zaplať, budeme sa trápiť ďalej s tým Božím slovom, a naozaj túžime potom, aby sme prekonali všetok svoj taký ostých, neistotu, váhavosť, a vždy to slovo príjmali aj s tou víziou, že môže naozaj zmeniť náš život. Pán Boh zaplať.